Vítej pri ďalšom videu, kde budeme riešiť úlohu číslo 25 z testovania 9 z matematiky z roku 2019. Na obrázku vidíte trojuholník HRO, to je tu, ktorý z jeho vnútorných uhlov meria 65 stupňov. Máme tu nejaké možnosti, tak poďme sa na to pozrieť, ako na to ísť. Sú v princípe dve možnosti, na ktoré som prišiel ja, možno ty prídeš na ďalšiu. Ako to riešiť? Takže máme trojuholník HRO. A keď si to kreslíš, nakreslíš si to vždy čo najväčšie. HRO. A ten uhlomer ukazuje, že tento uhol pri R-ku meria 115 stupňov. Aj to vidíme podľa toho uhlomera, keď to odrátame od nuly tým vnútorným, alebo áno, tým vnútorným oblúkom od nuly ideme, lebo meriame tento uhol. A zastaví sa to na presne medzi 110 a 120, čo je 115. Čiže tento uhol poznáme 115 stupňov. A ostatné uhly sa pýtame, na ostatné uhly sa pýtame tak, že ktorý z nich má stupňov. No. A teraz, ako na to ísť geometricky? Ja to trošku posuniem, lebo som išiel moc na kraj, aby to bolo krajšie vidno. Tak. Takže urobíme si rovnobežku so spodnou stranou trojuholníka. To sú rovnobežky. A my vieme takúto vec. Zoberiem si inú farbu. A ešte urobím inú rovnobežku. Rovnobežku s tou stranou RO. To sú tiež rovnobežky, ktoré robím by očko systémom, čiže rysujem, načrtávam. No, a teraz. Tento uhol, ak je 115, tak tento uhol musí byť zvyšok do 180 stupňov. Čiže 180 stupňov minus 115 stupňov rovná sa 65 stupňov. To je tento uhol. Ten má 65 stupňov. A z geometrie trojuholníka, a respektíve z hodnosti a podobnosti trojuholníkov, respektíve ako sa správajú uhly voči sebe, keď sa premietajú medzi dvomi rovnobežkami, to je napríklad táto rovnobežka, a táto rovnobežka. Ak tento uhol je 65 stupňov, tak 65 stupňov bude aj tento uhol. Lebo ide o to, že táto úsečka RO, respektíve keď ju predlžíme tak priamka, tak ona pod rovnakým uhlom pretína túto rovnobežku, ako aj túto. Samozrejme, musíme brať do úvahy veľkosť uhlov, že rovnakosť sa premietá zrkadlovo proti sebe. To isté platí aj pre tých 115 stupňov. 115 stupňov je tu. No, a keď vieme, že toto platí, tak vieš teraz s istotou určiť takú vec, že ak tento veľký uhol je 65, tak tento vnútorný uhol tohto trojuholníka určite bude menší, ja to napíšem takto, ako 65 stupňov. Takže tento uhol nebude 65 stupňový. A čo tento? Ono to je, keď si teraz uvedomíš, kosodĺžnik.
Čiže jeho, lebo tie obidve protiláhle steny sú rovnobežné. Sú rovnobežné. A teda tým pádom protiláhle uhly v kosodĺžniku sú rovnaké. Čiže tento uhol je 65 stupňov. A z toho nutne vyplýva, že tento uhol je menej ako 65 stupňov. Čiže podľa geometrie môžeš usúdiť to, že žiadny z uhlov nie je rovný 65 stupňov. Čiže žiadny uhol nemeria 65 stupňov. A teraz si ukážeme, ako to riešiť zase výpočtom. Úplne jednoduchým, stačia ti na to tri čísla. Tu som ich napísal trochu viac. Urobil som ešte jeden výpočet, ak by to bolo treba. Ten istý výpočet urobíme aj pri tom číselnom riešení. Takže ty vieš, že súčet uhlov ľubovoľného trojuholníka sa rovná 180 stupňov, že? No. A teraz, keď odčítame od 180 stupňov minus 115 stupňov, to som napísal nejak veľa jednotiek, minus 115 stupňov sa rovná, to už vieš, že je 65 stupňov. A teraz, tých 65 stupňov sa musí rozdeliť medzi prvý uhol, čo ja viem, povedzme, je to tento, a druhý uhol. To je povedzme tento. No ale keďže on sa musí rozdeliť, ten zvyšok, medzi dva uhly, tak nutne tých 65 stupňov musí byť rozdelených tak, že obidva budú menšie ako tých 65 stupňov. Lebo sa to musí rozdeliť. A rozdelenie akéhokoľvek čísla, aby sa to číslo zachovalo, sa dá len vtedy, keď jeden z uhlov bude 0 stupňov a druhý by bol 65, ale to je blbosť. Lebo trojuholník s 0 stupňami pri jednom uhle nemôže existovať. Nemôže existovať. A tým pádom ako správnu odpoveď v úlohe číslo 25 vybereš Ačko. Žiadny z uhlov nie je 65 stupňový, alebo nemeria 65 stupňov.